sa nachádzam v šachte núdzového výlezu. Zlezem dole a poviem vám trošku viac, kde sa nachádzam a tak. Asi ste už si všimli z názvu videa, to je jedno. Pavúky, takéto pavúky tu lezú podo mnou. Poďme dole a poviem vám viac. Takže chlapci, zlezol som prvú časť rebríka. Ono to tu v podstate takto vyzerá. Je tu takáto chodba, ktorá vedie ešte hlbšie a tam by sa teda mal nachádzať vstup do krytu. Poďme dole. Už len rukavice si dať a môžeme ísť dole. Trošku sa toho obávam, pozrite sa na ten rebrík, na ten stav. Ale tak hada ma to udrží. A najhoršie na tom je, že tu sa proste nedá aj nikde chytiť. Vidíte, tieto rukovete tu boli z nejakého dôvodu odtrhnuté. Možno čas, možno pleseň, možno hrdza to tu takto toto spôsobila, ale hada ma to udrží a dožijem sa zajtrajška. Fuj. Fú. To je nejaký vypínač. Aha, to sa zažilo až tam. OK. Chlapci, konečne, myslel som si, že to bezpečne neskončí tá cesta tým núdzovým výlezom, ale nachádzam sa konečne v kryte a konečne si môžeme ísť pozrieť, čo tu je. Budem sa snažiť vám ukázať každú jednu miestnosť a popísať, čo sa v nej asi cca dialo, tak dúfam, že sa vám bude videjko ľúbiť. Fú, a poďme na to. Takže prvá miestnosť, ktorú vám ukážem dneska, je toto obrovské vodohospodárstvo pre celý tento kryt. Dokonca tento kryt mal aj studňu. Pod týmto sa nachádza asi 30 metrov hlboká šachta, teda v podstate studňa. Môžete vidieť nejaké obsluhovacie veci na to. No a toto je taká nezaujímavá vec, taká klasická by som povedal. Tak poďme rovno ďalej. Keď tuto ide tu svetlo, neviem, ide. Tu môžete vidieť starú telefónnu ústredňu, ktorá už je bohužiaľ plesnivá a nefunkčná. Stále sú tu telefóny, všetko, toto všetko bolo kedysi prepájane na kábel, nebola Wi-Fi a internet, takže všetko sa tu v podstate vlastne takto prepínalo. Vidíte, toto ste odpojili, pichli sem, aby ste niekoho spojili s kontaktom a takto. Papuče. No a tu sa vlastne nachádzajú všetky tie káblové spojenia, čo vlastne súviseli s telefónnou ústredňou. No a čo si myslíte, chlapci, bolo to jednoduchšie v minulosti, keď sa muselo takto všetko prepájať káblami, alebo teraz, keď máme proste telefónnu sieť, internety a toto všetko? Ja si myslím, že ten internet je oveľa jednoduchší, ako naučiť sa s niečím takýmto robiť. Poďme ďalej. Tu sa nachádza nejaká telefónna miestnosť. Tu bol pravdepodobne napojený telefón, možno na nejakú továreň alebo niečo. Takže v podstate je to iba takáto prázdna miestnosť s týmto. Neviem, aký je toto materiál, ale je to nejaká vata, asi sklená vata. Tu, neviem, či je to sklená vata,
ale proste je to taký ten materiál, aby vlastne ste nikoho nerušili, keď telefonujete. OK, tu nám už na chodbe elektrika ide, čo je super. Tak poďme rovno ďalej sa pozrieť, čo nám tento kryt schováva. Tu nefunguje svetlo, ale tuto už nám svetlo funguje. Tuto sa podľa mňa, teda neviem, či je toto pravda, opravte ma, ak hovorím hlúposť. Podľa mňa v týchto malých búdkach, alebo ako by som to nazval, sa nachádzali podľa mňa telefóny, alebo proste telefónne spojenia na rôzne kraje, keďže tento kryt bol kedysi hlavné veliteľské stanovište Socialistickej Slovenskej republiky, alebo Slovenskej socialistickej republiky naopak. A podľa mňa všetky tie kraje, čo boli, alebo okresy, alebo proste niečo, tak to tuto bolo a každá jedna táto búdka podľa mňa mala nejaké spojenie na určitý okres alebo určité mesto možno. Netuším, ako to bolo, ale ja si myslím teda, že... Takže opravte ma, ak hovorím hlúposť. Samozrejme sú tu nejaké dokumenty, ktoré nemôžem ukázať, pretože by to vlastne ukázalo vám, že kde sa nachádza tento kryt a to ja nechcem. Nachádza sa proste pod pohorím Tribeč a viac vám ja nepoviem. Tribeč je veľký, takže ten, kto to bude chcieť nájsť, bude mať naozaj veľa roboty. Tento kryt funguje tak, že to je vlastne jedna veľká bitunelovaná štola. Toto všetko sa nachádza pod jedným kopcom. A vidíte, tá druhá časť štoly funguje ako chodba. No a tuto vlastne boli zasadačky pre veliteľov. Za týmto svetlom sa nachádza ďalšia miestnosť. No a vlastne tí velitelia si taďalto podávali nejaké príkazy alebo proste robili tu nejaké meetingy a aby nemuseli chodiť stále dookola, tak cez toto okienko si vlastne podali nejaký príkaz alebo proste niečo si rozkázali, povedali, aby nemuseli chodiť stále dokola. A toto je proste veliteľská miestnosť. Máme tu ešte takúto tabulu, takže s touto tabulou sa dá hýbať. Myslím si to tak, že na jednej strane bol nejaký nákres určitých možno nejakých plánov evakuovania alebo niečo podobné a vlastne z druhej strany tejto malej miestnosti nejaký človek, čo to mal na starosti, možno kreslil nejaký ďalší plán a ono v podstate, ak sa to vlastne takto otočilo zase na tú druhú stranu, tak ten človek za tou tabulou mal v podstate čas na ďalšie nejaké rôzne nákresy a tuto sa to potom vlastne všetko prezentovalo. Škoda, že tieto tabule už sú pozvesované všetko a že nie sú tu tie originál mapy, ktoré tu boli, alebo nejaké tie príkazy, ktoré tí velitelia stadiaľto dostávali. Let's go, poďme ďalej. Takže vidíte, toto je tá miestnosť, ktorú som vám vravel. Tu vlastne bol ten veliteľ, alebo niekto proste, kto sa možno že vyznal a kreslil tu nejaký nákres. Teda aspoň si myslím, že to tak bolo. A za týmto je ďalšia veliteľská miestnosť, kde sa zase riešilo niečo iné. Tu máme iba nejaké skrinky. SK, sme na Slovensku. Nad touto nálepkou je napísané presná lokácia krytu, takže to tu dávať nebudem. A v podstate... OK. Z ktorého roku sú to? 1997 roku noviny. Mystické Slovensko. Zajímavé, jak to tu bolo všetko takto divno animované proste. Aha, to sú nejaké malby, akademický maliar Pavol Petráš. Zajímavé umenie. Určite lepšie ako to dnešné, podľa mňa. Všade len umelá inteligencia a podobné veci. No, za týmito dverami bol podľa mňa iba nejaký sklad, aj keď to tu vyzerá ako nejaká kancelária náčelníka civilnej obrany podľa tých dverí. Ale nemyslím si, pretože nie je to žiadne vybavenie. Tento kryt bol v podstate vyprataný, ale stále podľa tých niektorých stavieb miestnosti viete určiť, že čo asi kde cca bolo. Takže asi tak, tu je ďalšia nejaká prázdna miestnosť. A za týmito dverami by už podľa mňa mal byť nejaký druhý vstup alebo niečo. Takže odtiaľ sme prišli, už som vlastne na konci tohto krytu. Tu sa nachádzali nejaké toalety. Nič extra tu nebolo. Proste len takto jednoducho. A umývadielko. To je všetko. Žiadne pisoáre, nič, bidety. Žiadny komfort, proste len rýchlo vycikať
a dovidenia. Poďme sa pozrieť ďalej. To nefunguje opäť. A tu by mal byť ten druhý vchod. Hej. Teda vlastne toto je prvý vchod, ktorým sa vlastne dá dostať do tohto C-okrytu. Tam sú pancierové dvere, ktoré sú také hrzavé, že to nejde ani otvoriť zvonku, preto som v podstate išiel tým núdzovým rebríkom dole, lebo to je už len jediná cesta, ako sa sem dá dostať. A za týmto sú nejaké filtre. Nebudíka baterka. Za týmto sú nejaké filtre na odsávanie vzduchu, aby ten vzduch bol čistý. A v podstate toto ide zvonku. Vidíte z tejto zelenej trúbky, ktorá je na tejto strane, to v podstate ide tadiaľto sem. Tu sa to nejako prefiltruje. Tam touto trúbkou ten ofiltrovaný vzduch ide tadiaľto do krytu. Ako v každom videu vám chcem pripomenúť, ak niekto pozná lokáciu tohto miesta, nešírte ju, pretože ak sa tu naozaj dostanú nejakí ľudia ako TV Twix alebo podobná banda idiotov, tak už tu nebude ani svetlo fungovať, všetko sa tu rozkradne. A ak ich dobre poznáte, tak budú predávať túto lokáciu na ich dementnej stránke. OK, tam som ešte nezasol. No a v podstate potom sa to tu úplne zdevastuje a ešte možno, že ja skončím z toho ten najhorší, že som niečo takéto zverejnil prvý, alebo viete, čo myslím. Samozrejme, ak sa tu aj dostane niekto, tak zhasnúť po sebe, nič tu neničiť, pretože predsa len není to vaše a už len vstup do takéhoto niečoho je v podstate nelegálny, ale tak urbex je urbex. Keď vás to baví, kto vám to zakáže? OK, poďme sa pozrieť sem rovno, kde je veľmi jedna zaujímavá miestnosť, ktorá vás určite prekvapí. Takže práve vstupujem do bývalej strojovne agregátu. Hovorím bývalej pretože ako môžete vidieť, je tu novo inštalovaný agregát, ktorý vám aj naštartujem, pretože som ho štartoval aj pred rokom a pol, čo som tu bol. No a vlastne bývalý, keď tu bol ešte akože starý agregát, tak v podstate do tejto miestnosti sa ani nechodilo. Teraz môžete vidieť, že obsluha agregátu vlastne musí robiť tu, aby ho naštartovala. No a predtým to vlastne fungovalo tak, že ono to všetko bolo pozapájané podľa káblov, tadiaľ to šli tie káble sem. Tu ste si vlastne naťukali, čo treba zapnúť, ako tak, aby to fungovalo. No a vlastne agregát sa vám sám spustil. Toto je mimochodom protihlukové okienko, cez ktoré by nemal byť počuť vzduch. Neviem, či to je pravda, neskúšal som to ešte, ale má to taký názov, takže dúfam, že slúži svojmu účelu. Tak poďme ďalej to cez sprchy, ty kokos, to je normálne nová hlavica, pozrite sa na to. Voda nefunguje. Cez sprchy teda poďme pozrieť ku tomu agregátu. Takže fuj, celkom to tu smrdí nejakou, by to tu už niekto zapínal v minulosti, alebo kúsok predo mnou. Neviem, možno, že tu bol nejaký test. Takže v podstate takto vyzerá agregát. No a ja si dám rukavice a idem vám to tu pustiť, aby ste mali predstavu, ako to vlastne vyzerá v funkčnom stave. Presúvame sa ďalej do ďalšej miestnosti, teda nie miestnosti, ale nazval by som to skôr chodba, pretože toto je vlastne druhý vstup. Toto malo dva vstupy. No a vlastne takto to tu vyzeralo. V podstate to isté ako ten vstup, čo som vám ukazoval predtým, ale tento je takto zahnutý a tam sú ďalšie dvere, ktoré vraj idú otvoriť, ale neviem, neskúšal som to. Prišiel som cez ten núdzový výlez, ktorý ste videli, a tá ďalej si pôjdem aj naspäť. Uvidím. Chlapci, verím, že sa vám takýto obsah páči a že ma budete podporovať, tak šľahnite tam ten odber, like, komentujte, aby som vlastne mohol takéto miesta ukázať viacerým ľuďom. Ďakujem. Tu máme dokonca aj vymalované. Keď som tu bol z Adventuresom, tak povedal, že toto je Last of Us. Tak pozdravujem teraz, ak toto video pozerá.
Tu je zase nejaké veliteľské okienko, ty kokos, neviem, prečo mi toto robí tá baterka stále. A tuto je vlastne druhá miestnosť, ktorú vám idem ukázať. Takže ďalšia veliteľská miestnosť. A poďme ďalej. No. OK, tu svetlo nejde, pretože nejaký chuligán tu vlastne všetky tieto neonky pozádzoval dole, ale to mohol spraviť aj čas, pretože vidíte, že ten strop tu je riadne poničený. Takže tu sa asi moc toho veľa nedozviete. Radšej tam zasnem, keby náhodou nejaký skrat bol. Je ďalšia nejaká miestnosť, v ktorej nefunguje svetlo. V podstate iba takéto nič, tu možno bol iba nejaký sklad alebo niečo, neviem. Zase taká istá miestnosť, ako bola predtým. OK, blížime sa teda ku koncu. Asi to boli nejaké sklady, pretože tu vidím filter z filtroventilácie pravdepodobne v tejto krabici. Takisto tu sú dva filtre a tieto neonky tu podávané, neviem, čo sa s tým stalo. Toto je asi radiátor alebo niečo, neviem. A tu bolo asi tiež nejaké spojenie s niečím, pretože keď sa pozrite, tak tu je strašne veľa týchto zásuviek na každom jednom mieste. Takže v podstate tuto asi tiež sa niečo, možno nejaké spojenie s druhými objektami, alebo neviem, nemám priamu mapu týchto miestností, takže ak hovorím hlúposti, tak pardon, iba sa snažím proste podľa svojich skúseností určiť, čo kde bolo. Tu máme kyslíkové fľašky, ktoré sú v celkom dobrom stave, ak vidím. Reálne toto akože není ani trošku rdzavé, akože tuto hore, hej, ale môže to tu hocikedy vybuchnúť. Takže to je super informácia pre mňa, ale hádam, teraz to nebude, tu je dokonca nejaký merač tlaku, ktorý asi už nefunguje. Pozor, nebezpečie výbuchu. Vysoký tlak kyslíka, ok, ja idem radšej preč, aby ma to tu nezabilo. No a tu sa nachádza posledná miestnosť, v ktorej som vlastne aj prišiel s núdzovým výlezom a toto je filtroventilácia. Nefunguje tu svetlo, už som to skúšal zapínať, takže bohužiaľ musím vám to ukázať iba takto s baterkou. Sice veľa toho neuvidíte, ale aspoň nejako približne vám to tu ukážem, že vlastne ako to tu vyzeralo. Tu sú nejaké ďalšie náhradné filtre. No a vlastne tuto, týmito dverami som ja prišiel. OK chlapci, toto bolo všetko z dnešného videa. Som veľmi rád, že som to tu mohol vrátiť a že to tu stále je v podstate v takom istom stave, ako to tu bolo pred rokom a pol. Dúfam, že to tu bude takto aj ďalej. A asi sa sem vrátim znova po roku a pol, aby som vám toto ukázal, že akom to tu je znova stave. Môžeme mať takú tradíciu, že každý rok a pol sa tu budem vracať. Tribež ma veľmi baví, toto bolo ďalšie miesto z Povaria Tribež. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, zanechaj like, odber, komentuj a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.